Ja som vždycky jednala s mužmi tak na rovinu, hej. Nikdy som nevyužívala tie ženské zbranie. No a keď som vlastne chcela byť tou územnou riaditeľkou, tak jedna moja kolegyňa mi vraví, že lebo ja som vravela tak, že ja keď budem tou územnou riaditeľkou, ja tým chlapom tam ukážem. Tam boli sami chlapi proste. Je 6 územných riaditeľov, žiadna žena. Ja som tak vravela, že ja keď tam budem, ja tam spravím poriadky. A tá kolegynka, ona bola tak o 20 rokov staršia a vraví mi, že počúvaj ma, že ty buď proste budeš takto rozprávať a tí muži ti budú akože prekážky a nedostaneš sa tam ľahko, alebo budeš trošku ženskejšia a budeš mať tú cestu jednoduchšiu. A ja som sa vtedy tak nad tým zamyslela a odvtedy to veľmi využívam a veľmi mi to pomáha v tom biznise. To znamená, že tá ženskosť spočíva v tom, že toho muža tak akože pekne poprosím, hej, že poviem, že vieš čo, ty si jediný, ktorý mu môže pomôcť, hej, mám takýto problém, polieham sa na teba, že mi s tým pomôžeš. Čiže takéto nejaké také vety, keď ten muž cíti, že tá žena je slabšia a má ochotu proste pomáhať, tak to veľmi akože zabera.